Ja dávam návrh, pretože vždy sa z všetkého robí veľká politika. Vieme, že sú tam vynikajúce kvalitné prvky, máme samozrejme nedostatky, ale ja nemôžem akceptovať hodnotenie, že všetko je zlé. Len toto je ukazovateľ merateľ. Poďme, aby sme sa vyhli obviňovaniu, že tu niekto uvažuje cez nejakú novú formu, právnu formu nemocníc, niečo na privatizáciu alebo neviem na čo. Urobme ústavný zákon o kritickej zdravotníckej infraštruktúre. A povedzme, bude tam patriť 19 fakultných nemocníc, bude tam patriť 5 špecializovaných ústavov, ktoré máme. A tieto samozrejme nebudú privatizovateľné podľa ústavy, nebude možné ich dať do ekonomického prenájmu, ale za to musí prísť, ako som povedal, odpoveď v podobe, že zavedieme nejaké nové právne formy, ako zabezpečovať, že kontrola, transparentnosť a tie výkony budú na iné úrovni, ako to vidíme v tomto okamihu. Okrem financovania a legislatívy je mojou povinnosťou ako predsedu vlády garantovať, že budeme pokračovať v dostavbe nemocníc, aby to nezostali skelety, ktoré boli spomínané. Bude to obrovská, moderná, nová nemocnica v Prešove,